Prečo sa ja hlúpa v tomto dome 12 rokov trápim? Potom si príde dáka ženská a povie, že má choré dieťa a zhrabne celý majetok. Pane na nebi, ale Kemal vymyslí niečo. Cudzie decko sa stane spoločníkom veľkého bohatstva. A čo mám robiť? Veď povedz. Nájdi riešenie. Ja sa z toho zblázním. Urob všetko možné a zabráň otcovi, aby dal peniaze tej ženskej. Ako mu v tom mám zabrániť? Nepočula si, že mi kázal dať zajtra v banke príkaz? Ak tie peniaze nebude mať večer na stole, tak ma otec rovno zabije. Neprišiel náhodou ten čas, aby si sa otcovi postavil? Čože? Nuž je to tvoje rozhodnutie. Ale ak sa to decko stane členom tejto rodiny... Tak? So mnou nerátaj. Bože, tá Šeherezáda, už koľkokrát som jej volala a stále má vypnuté. Skúsim ešte raz, možno zapla. Nechaj to tak. Netreba hneď. Keď budú peniaze pripravené, ja jej zavolám. Kde je ten ovládač? Nevidím ho tu. Budeš pozerať televíziu? Alebo nie. Poď ku mne, porozprávame sa trošku. Počuj, Burhan. Chcem ti niečo povedať. Ja som tú diamantovú brošu. Viem. Dala si ju matke toho dieťaťa, však myslel som si to. Keby si sa ma spýtala, povedal by som ti, Nadide, nedaj. Ale bola tvoja. Daroval ti ju tvoj otec. A mňa do toho nič nie je. Ale teraz ma počúvaj. Tie peniaze jej dávam len kvôli tebe. Keby nebolo tvojich slz, Nadide, nie $150,000, ani len jediný cent by som tej žene nedal. Preboha, Burhan, a či je to dieťa niečomu na vine? Dieťa nie je na vine. Ktoré dieťa na svete nesie dáku vinu? Ale či už je to Ahmetov syn, alebo iné dieťa z ulice, mne je to jedno, aby si vedela. Nehovor tak. Je to tvoj vlastný vnuk, nepopieraj to. Nie je. Môj vnuk to nie je. Ale veď dnes si povedal, že je to tvoj vnuk. No, to som povedal len tak. Bol to môj syn, kto si nevážil slová svojho otca. Utekol z domu a zosobášil sa s tou ženou. Tento syn pre mňa navždy skončil. A jeho dieťa nepoznám. Pred tou svadbou ťa na kolenách prosil o dovolenie. Na tie dni, keď ti kľačal pri nohách a s plačom ťa prosil, aby si dovolil, si zabudol. Nechaj to tak, pani Nadide, nechaj to tak. Ako to môžem nechať tak, keď išlo o srdce? Keď náš syn sa do nej zamiloval? Čo také by sa ti stalo, keby si im bol dal dovolenie, ha? To, čo mu ty hovoríš srdce, pani Nadide, to srdce si robí, čo chce. Zaletí si hocikam. A nie každé miesto, kam zaletí, je šťastné. Aj moje srdce kedysi priletelo k tebe, spomínaš? A nebolo šťastné? Tak nie. Ešte raz mi to ukáž. Dobre, pozeraj sa. Takto to je, vidíš? Takto? Presne tak. Pozri, odletí preč. Môžeme ísť? Ideme.
Pani Nurhajat. Prosím, pán Onur. O 9:30 chcem stretnutie skupiny Dubaj. Zariadím. Mami. Prosím, synček. A v tej nemocnici zostanem sám? Ale nie, miláček. Každé ráno, cez obed aj večer za tebou prídem. Budeš v takej špeciálnej izbe, kde chodia všetci ujovia doktori, aj sestričky oblečení ako mimozemšťania. Aj ty? Aj ja. Nebudeš za mnou plakať, mama, dobre? Dobre, synček, nebudem. Haló? Pani Šeherezada, tu Nurhajat. Volám vám z holdingu. Zdravím vás. Pán Onur ma požiadal, aby som zariadila stretnutie skupiny okolo dubajského projektu. Stretnutie? A o koľkej? O 9:30. O 9:30 vo firme? Bože môj, ešte mám niečo vybaviť. O 9:30 to nestihnem. Budem dnes trochu meškať. Dobre. A čo mám pánovi Onurovi povedať? Nič mu nehovorte. Bude to asi 15 minút. Ako si želáte, pekný deň. Veľmi sme sa báli, že pôjdete do Norska, pani Mihriban. Ale ja tu na tak chcieť ostať. Tu ná byť moja pravá domovina. Som rád, že ste prišli. Už by sme nemali čas hľadať iného darcu. Dieťa byť naozaj tak veľmi zlé. Nemal som odvahu povedať to pani Šeherezáde, ale keby ste neprišli, skončili by sme. Nech sa páči. Salam. Dobrý deň. Zoznámim vás. Pani Mihriban prišla včera v noci z Baku. Vitajte. Nech je pekne pre vás. Posaďte sa. Som vám veľmi vďačná, že ste prišli. Veľa to pre nás znamená. Ja to rada urobiť. Tento fešáčik by to dieťa? Hajde do mojich rukou. Ha? Tak hajde ku mne. Moje meno Mihriban. A tvoje meno byť aké? Kán. Kán. Aj meno byť krásne ako ty. Ty prečo tak smiešne rozprávaš? Som z Azerbajdžan, ale ty ma rozumieť však. Nebuď smutná, maminka. Vraví mi, nebuď smutná, maminka. On mi sľubuje, že sa uzdraví. Miesto, aby som ho utešovala ja, utešuje on mňa. Mamka, ty vieš, aký on šikovný chlapec. Viem. Môj synček je veľmi silný. O mesiac na toto trápenie zabudnete, pani Šeherezáda, verte mi. Ďakujem vám, pán Attila. Viete, aké úkony ideme robiť, ale aj tak si to zopakujme. Dnes s Kánom začneme chemoterapiu. Potrvá asi 10 dní.
Medzi tým odoberieme kmeňové bunky od pani Mihriban a transplantujeme ich Kánovi. Na konci chemoterapie vyšetríme Kánovú krv. Ak nenájdeme zlé bunky... Nenájdeme. Moje dieťatko bude dobrý. Inšalách. Musíme tomu veriť. Koľko to potrvá? Predpokladám 3 týždne. Ale možno, že iba 2. Môj synček je ešte taký malinký. Pozri, dnes sa za slnko narodilo. Toto slnko sa bude aj zajtra narodiť. A to slnko má priviesť za tebou. Vieš, čo všetko čas priniesť dokáže? Zdravie a pokoj do ľudskej duše.